Piatkový večer si mnohí spájajú s prísľubom začínajúceho víkendového voľna a vyhľadávajú spoločenské podujatia. Kultúrne centrum Stanica Žilina Záriečie v auguste pozýva na sériu hudobných podujatí, počas ktorých môžete zažiť pohodovú piatkovú atmosféru už vo štvrtok. Takže ten koncept počas mesiaca august sme vymysleli malé hudobné piatky vo štvrtok, pretože štvrtok je taký malý piatok a vlastne celý ten zmysel je dostať ľudí vonku, využiť to leto a asi taký ten hlavný motív je blízkosť, pretože tá terasa predsa len je malá, aby sme boli blízko pri sebe, aby sme tých ľudí vytiahli vonku a proste si užili tú blízkosť, tú hudbu, to leto, pretože je krátke a proste chceli sme to proste využiť. Chceli sme jednoduché produkcie a dať priestor hlavne solo umelcom. Väčšinou niektorí budú viac menej akustickí, niektorí budú aj takí trošku akože zapojení, že proste nejaké syntetizátory a tak, ale v podstate oslovujeme naozaj, že solo umelcov alebo nejaké také maličké duá, ktoré sú v podstate v poslednom období také objavy, dá sa povedať, slovenské. Kto by čakal neskorú nočnú akciu, je naomilé a každý koncert začína už o 6. hodine večer. Podujatia sa tak môžu pohodlne zúčastniť napríklad aj rodičia s deťmi, bez obav z ponocovania a rannej únavy. Urobili sme taký trošku experiment, že sme posunuli začiatok už o 18. A čo sa nám krásne minulý týždeň aj ukázalo ako veľmi dobrý ťah, pretože tie spätné väzby boli, že prišli naozaj že mladé rodiny s malými deťmi, ktorí si proste to nemôžu dovoliť prísť už o 7. o 8. lebo proste to nejde s tým malým dieťaťom. Takže ako keby oslovujeme široké spektrum, uvedomujeme si, že na koncert, ktorý začína o 18. budú reagovať možno zase iné kategórie ako na koncert, ktorý začína neskoro večer, ale zatiaľ sa nám ukázalo, že to naozaj vítajú. Prvé dva koncerty odohrali Raptor Koch a ukrajinský hudobník Make Like a Tree. Do konca mesiaca ešte malé hudobné piatky vo štvrtok prinesú vystúpenie speváčky a skladateľky z Deny Kvaskovej, elektropop koncert od Siu a sériu uzavrie 29. augusta nový postraprok československý objav Clippers. Na trati Žilina-Rajecké Teplice tento víkend Rajecká Anča oslávila svoje 125. výročie. Tradičnú jazdu historickým vlakom organizuje Považské múzeum. Podujatie Rajecká Anča je také tradičné podujatie, ktoré organizuje Považské múzeum, spoločnosť Považské dráhy a spolok Vyhrevnie Vrútok, ktorí vlastne prinášajú návštevníkom históriu trate, pretože tento rok je 125. výročie trate Žilina-Rajec. Takže návštevníci sa môžu odviesť na historických motorových vozňoch, takže sa vrátia do tej doby, ako to bolo v minulosti. Už len tie samotné jazdy sú zážitkom, ale samozrejme my vždy pripravujeme aj taký sprievodný program, aby to bolo pestrejšie a zaujímavejšie pre návštevníkov, pretože k nám chodia väčšinou rodiny s deťmi. V cieľovej stanici Rajecké Teplice program historickej jazdy otvorila prehliadka dopravného múzea. Okrem historických exponátov vozidiel sa v múzeu nachádza miniatúra žilinského železničného uzla z 20. storočia. Múzeum je plné interaktívnych prvkov, čo ocenia najmä najmladší návštevníci. Záujemcovia si môžu užiť prehliadku múzea dopravy v Rajeckých Tepliciach, ktoré je síce malé, ale veľmi zaujímavé interaktívne múzeum. A potom máme k dispozícii tvorivé dielne, prednášku historika dopravy Petra Šimka, ktorý v podstate priblíži tú históriu trate. Taktiež tu počas tohto víkendu je taká výstavka historických telefónov a taktiež máme jazdy na historickom koči pri aleji, pri autobusovej stanici a takže naozaj taký návrat do histórie a všetko to počiarkneme divadelnými scénkami v podaní divadelno-hravého zoskupenia Rasca, ktoré pôsobí pri Považskom múzeu a návštevníci sa možno aj dozvedia, že prečo sa Rajecká Anča volá práve Rajecká Anča. Atmosféru dobovej jazdy doplnili sprievodcovia v kostýmoch a divadelníci zo súboru Rasca. Tí pripravili návštevníkom krátke divadelné predstavenie na vlakovej stanici. Troška sa tak približujeme tej dobe, ale samozrejme nie je to autentické, pretože také kostýmy z tej doby nemáme, ale tak aspoň trošku sa pokúsime návštevníkom priblížiť, ako to asi mohlo v minulosti vyzerať. Podujatie Rajecká Anča je zárukou skvelého zážitku, ktorý nadchne nielen milovníkov železníc.
Jednou z lokácií, ktoré v meste pravidelne ožívajú letným kultúrnym programom, je aj sad SNP. Počas augusta tu pokračuje séria podujatí s názvom Kultúrne stredy a príprav jednej z nich sa zhostili mladí dobrovoľníci zo skupiny Žimlado. Sme mládežnícka skupina, ktorá sa snaží skrášliť mesto. Máme v podstate hlavné zasadnutia v CVCčku, čo je vlastne Centrum voľného času v Žiline. Tam predkladáme rôzne návrhy na mestské akcie alebo v podstate na nejaké aktivity, ktoré by dopomohli tak nejako viac zaktivniť toto mesto, keďže si myslíme, že má veľký potenciál a nechceme to len tak akože nechať zmarnené, tak sa snažíme nejako sa zapojiť viac. My sme teda ako skupina prijali návrh, že spravíme takú umeleckú akciu, to znamená organizujeme verejné maľovanie, kde si môžu nielen deti, ale aj dospelí namaľovať, čo by chceli zmeniť na Žiline alebo čo sa im tam páči. Zároveň, ak sú to menšie deti, tak môžu len namaľovať, čo by si prijali. Dobrovoľníci pre účastníkov prichystali základné výtvarné potreby a maľovalo sa výhradne na recyklovaný materiál, a to vyradené plagáty. Podujatia sa zúčastnili najmä deti, no štetec a farby napokon zlákali aj niektorých dospelých. Akcia sa teda vydarila, skupina Žimlado aktívne plánuje s mestom ďalšiu spoluprácu a radi medzi sebou uvítajú aj nových členov. My, čo sme ako veková kategória, ešte sme zatiaľ taká menšia skupina, tak sme skôr strednej školy. Zároveň ale snažíme sa prijímať aj nových členov, to znamená, ak by mal niekto chuť sa pridať, tak nás kľudne môže nájsť každý pondelok, v podstate už od začiatku septembra, od tej 2. do 6. v tej budove CVCčka a tam sa môžu pridať rôzne veľké kategórie. Ako nezakladáme si na tom, že to musí byť vyslovene 15 až 18 ročný, môže to byť aj vysokoškoláci alebo zároveň aj žiaci základnej školy. Našou takou stálou už povinnosťou v podstate asi zaschlo to, že ozdobujeme tú konštrukciu. Aj dneska sme ju zrovna ozdobili, ale plánujeme aj jesenú výzdobu. Ďalej, čo sa týka, bude aj festival mládeže, tak tam plánujeme mať možno aj nejaký program. A ono, tie akcie väčšinou prichádzajú tak s časom, to znamená, že my vždy dáme aspoň tak mesiac dopredu vedieť, keď sa nejaká akcia od nás deje a voláme tých ľudí potom. Futbalová druhá liga napísala súboj rezervných tímov Žiliny a Slovana Bratislava. Hostia sa ujali vedenia zásluhou Izaka v 17. minúte. Šošoni zahadzovali šance, no stupňovali svoju aktivitu a tá vyvrcholila v samotnom závere. V 88. minúte vyrovnal Baleja a v 90. minúte dokonal obrat z verencov Vladimíra Veselého František Kóša. Žilina B, Slovan Bratislava B 2-1. Vieme, že Slovan je maximálne efektívny. Jemu stačí pol šance a dá gól. Ale, a to aj využil, ale my sme trestuhodne zahádzovali svoje šance a ten polčas skončil, ako skončil, potom druhý polčas. Som veril tomu mužstvu, že to vieme otočiť, aj keď čakal som, že tá hra sa trošku rozkuskuje, čo nám nevyhovuje vôbec. Ale som rád, že ten záver sme strhli na svoju stranu a otočili zápas. Neskutočné, nečakal som, že by sme to ešte mohli na konci takto strhnúť. Dúfali sme aspoň, že dáme ten jeden gól, ale keďže sme dali dva, o to lepšie a tri body doma. Nič nie je lepšie. Práve Koša mal v prvom polčase veľkú šancu, ktorú však zneškodnil brankár Belasích. Šošonov mrzelo, že do šatní šli za stavu 0-1, pretože čistých šancí si vypracovali viac. Prvý polčas sme sa ešte tak zastrelovali, veľa šancí sme nedali, ale dúfam, že do budúcna ich budeme vedieť premieňať a budeme lepšie uhrávať takéto zápasy. Nebolo čo meniť, pretože chceli sme hrať na krátke prihrávky, chceli sme držať loptu, chceli sme hlavne iba to, aby sme boli presnejší. Hej, ale ten koncept sme nemenili, to sme v tom chceli pokračovať a verili sme, že minimálne do toho vyrovnania to dotiahneme, že nejaký gól dáme. Záver teda priniesol žlto-zeleným fanúšikom krásne emócie. Najskôr vyrovnanie, ktoré bolo poriadne kuriózne. Lopta trafila Košu, od ktorého sa odrazila k Balejovi, ktorý vyrovnal. Tak ja som chcel utiecť z tej situácie, ale spoluhráč ma trafil a nejak sa to k nemu odrazilo a on to ešte premenil. No a k neplánovanej asistencii pridal Koša aj gól. Ten padol v poslednej minúte a tak toho videl sám strelec. Tak videl som, že máme loptu tak 50-50, tak som sa snažil dať do toho úplne všetko a podarilo sa, čo som veľmi rád. Tak to sú najkrajšie emócie, keď takto viete otočiť záver v poslednej 5 minútovke, ale ja som tomu tu veril a ono má charakter a bolo vidno, že chceme ísť za tým gólom a to je pre nich odmena. Yeah.
Šláger druhého kola proti sebe postavil v minulej sezóne tretiu Tepličku nad Váhom a druhý Bobrov. Hostia si vypracovali v úvodnom polčase sľubné šance, ale do vedenia išli domáci, keď sa dvakrát presadil Majerčík. Po zmene strán pokračoval atraktívny futbal a iskierku nádeje pre Bobrov vykresal 78. minúte Kubasák. Tá však hneď zhasla z ďalšieho útoku Tepličky, keď hetrik skompletizoval Roman Majerčík a stanovil výhru domácich v pomere 3-1. Ťažký zápas určite, keďže sme mali Slovna v kape Námestovo, čo nám určite zobralo veľa síl. Ale myslím si, že nejako sme sa s tým pobili. Bobrov, super výkon, myslím si, že boli aj trošku lepší, hlavne prvých 20-30 minút. Ale dali sme my prvý gol po chybe, čo spravili stoper. Takže si myslím, že super. 3 body sú doma. Najmä v prvom polčase nebezpečne hrozili hostia, vtedy prišli aj chvíle domáceho golmana. Myslím si, že Milan Saga nás dneska podržal až veľmi dobre. Mal skvelé zákroky či v prvom polčase, či v druhom. A obrana šlápe furt dobre, takže máme konečne vysokých stoperov, ktorí zbierajú hlavičky, takže paráda. Do druhého dejstva šla Teplička s dvojgolovým vedením. To býva však veľmi zradné. Chceli sme viac podržať tú loptu, troška im to tak znechutiť. Ale nevyšlo to moc, to držanie lopty, skôr si myslím, že máme dobre tie breaky a to na nich pasovalo. Majerčík sa teda vďaka trom gólom zapísal hetrikom, ukázal pred bránou Bobrova skvelý dôraz, vypichol najťažší gól a tri góly ho budú stať pomerne veľa do kabíny. Najťažšie strelený, podľa mňa ten druhý, hlavička do tyčky a potom som sa rýchlo snažil postaviť a nejako som to doklopil. Bude to veľmi drahé, jednoznačne. Ešte aj rozhovor, takže ste mi to vybavili, jak sa hovorí.